Vitajte v Petrinom archíve. Dnes otvoríme spis, ktorý patrí k najtemnejším kapitolám modernej justície. Je to príbeh o chlapcovi, ktorý bol príliš malý na to, aby chápal, čo sa deje, ale dosť veľký na to, aby ho štát odsúdil na smrť. Toto je príbeh Georgea Stinneyho mladšieho. George bol chlapec s veľkým nadaním a umeleckým duchom. Miloval kreslenie a v škole vynikal svojou bystrosťou, pričom doma bol pre rodičov veľkou oporou. Hoci vyrastal obklopený láskou, už od útleho veku vnímal nespravodlivosť sveta, v ktorom žil. Netušil však, že predsudky okolia voči jeho pôvodu sa mu stanú osudnými a privedú ho k obvineniu z rozostrašného činu, ktorý nespáchal. Bolo obyčajné jarné popoludnie v roku 1944. V tom čase bol život úplne iný, ako je dnes. Náš príbeh sa odohral v meste Alcolu v Južnej Karolíne. Bolo to malé mesto robotníckej triedy, ktoré bolo v tom čase rozdelené na dve časti. A to doslova. Na jednej strane bývali biele rodiny a na druhej strane boli zase černošské rodiny. Oddelené boli železničnou traťou, čo bolo v tom čase úplne bežné pre malé južanské mestá. Zariadenia a služby ako zdravotná starostlivosť, vzdelávanie, zamestnanosť, školy, kostoly, doprava boli systematicky oddelené na základe rasových kategorizácií. Vzhľadom na takúto segregáciu bola interakcia medzi nimi veľmi obmedzená. Chlapec, o ktorom budem dnes rozprávať, sa volal celým menom George Junius Stinney mladší. George sa narodil 21. októbra 1929 v malom meste Pinewood v Južnej Karolíne. Bol to obyčajný afroamerický chlapec. Býval s rodičmi a súrodencami v malom bytovom domčeku s kurínom v meste Alcolu. Pochádzal zo 6 súrodencov. Mal bratov Charlesa, Johna a Leroya a sestry Amy a Catherine a Karolínu. Otec pracoval na mestskej píle. O matke som podrobnejšie info nenašla, ale pravdepodobne bola v domácnosti. 23. marca 1944 sa vtedy 14-ročný George a jeho mladšia sestra Amy vybrali pásť rodinnú krávu smerom k železničnej trati, ako to robievali bežne. Táto trať oddelovala už spomínané štvrte. Onedlho k ním pristúpili dve mladé, biele dievčatá na bicykloch. Hľadali konkrétny druh kvetov, známe ako maypops, čo sú u nás mučenky. Je to rýchlo rastúca popínavá rastlina. Dievčatá sa pýtali Georgea a Amy, či náhodou nevedia, kde by také kvety našli. Keďže súrodenci nevedeli, dievčatá sa pobrali ďalej. To bolo posledný krát, čo ich George videl. Keď sa dievčatá večer nevrátili domov, spustila sa pátracia akcia. Pátralo celé mesto. A k pátraniu sa pridal aj George a jeho otec. Dievčatá však nenašli. Avšak George spomenul ďalšiemu pátračovi, že dievčatá videl v ten deň do obeda. Išlo o dievčatká menom Betty June Binnicker, ktorá mala 11 rokov, a Mary Amy Thames, ktorá mala iba 7 rokov. Nasledujúce ráno tela dievčat našiel pastorov syn v plytkej priekope na afroamerickej strane Alcolu. Dievčatkám už bohužiaľ nebolo pomoci. Drobné telíčka vytiahli z bahna. Vedľa nich ležali pohodené bicykle a tráva bola potriestená krvou. Toto si zapamätajte, pretože čo sa týka tej krvi na tej tráve, to bude nakoniec ešte trošku inak. Bola to scéna ako z hororu. Ten, čo im to urobil, jednal naozaj brutálne. Obe dievčatá mali poranenia hlavy a boli zbité zbraňou. Spomenutý bol kus tupého kovu s okrúhlou hlavicou, niečo podobné ako kladivo, čo preniklo až do lebiek. Súdny lekár nepreukázal žiadne známky násilia, viete akého, u mladšieho dievčaťa, avšak genitálie staršieho dievčaťa mali byť pomliaždené. Mesto ovládla nenávisť a túžba po okamžitej pomste a cieľ sa našiel rýchlo. Popoludní prišli do domu Stinneyovcov zástupcovia šerifa a Georgea spútali a odviedli ho. Niektoré zdroje uvádzajú, že spolu s Georgeom bol odvezený aj jeho nevlastný brat John a obaja boli podozriví z vraždy. Johna mali neskôr pustiť, ale George bol držaný vo väzbe. Vypočúvali ho celé hodiny, a to bez prítomnosti právnika alebo jeho rodičov. Šerif tvrdil, že George sa priznal k zabitiu dievčat, avšak nikdy nebol predložený žiadny dôkaz, ani žiadne fyzické dôkazy, ktoré by tento čin dokazovali. A nikdy neboli predložené žiadne písomné ani ústne priznanie. Navzdory všetkému bol George obvinený z vraždy. Otec Georgea
Bol okamžite prepustený z práce na píle a jeho rodina bola nútená opustiť mesto pod hrozbami vyhrážok a násilia. Pričom svojho 14-ročného syna museli nechať v rukách polície. 26. marca sa dav bielých ľudí pokúsil zlinčovať Georgea, ale nepodarilo sa im to, nakoľko bol prevezený do väzenia v inom meste. George strávil 81 dní vo väzbe v meste Columbia, 80 kilometrov od domova, bez toho, aby videl svojich rodičov alebo právnika. Podľa spoluväzňa Wilforda Huntera, ktorý s ním bol v jednej cele, George neustále opakoval dokola, že nič neurobil, a dokola plakal. O mesiac neskôr, 24. apríla 1944, predstúpil George pred súd. Ak by ste čakali hromadu dôkazov, mýlili by ste sa. V podstate úplne sám musel čeliť fingovanému súdnemu procesu. V súdnej sieni bolo 1500 bielých divákov, avšak Georgeovej rodine ani žiadnemu Afroameričanovi nebolo dovolené vstúpiť do segregovanej budovy súdu. Georgeov súdom ustanovený právnik, daňový komisár s politickými ambíciami, ktorý si nechcel pohnevať potenciálnych bielých voličov, nepredložil žiadnych svedkov obhajoby ani nenamietal proti obžalobe. Nepredvolal dokonca ani sestru Amy, ktorá by mohla potvrdiť Georgeove alibi. Predvolaní boli len 3 policajti a ako svedok reverend, ktorý telá našiel, a 2 súdni lekári, ktorí vykonali pitvu. Týchto predvolali prokurátori. Súdny proces bol mega rýchly, trval len 2 hodiny. Porota bola zložená z 12 členov. Všetci členovia boli belosi v okrese, ktorý bol zložený z 3/4 z Afroameričanov. Že by náhoda. Nemyslím si. Porota potrebovala na verdikt, ktorý znel vinný, iba 10 minút, čo je menej času, ako trvá priemerný obed. Sudca ho odsúdil na trest smrti na elektrickom kresle, bez možnosti odvolania. Bohužiaľ neexistuje žiadny prepis súdneho procesu. Napriek odvolaniam skupín na podporu Černochov a žiadosti rodiny Georgea, guvernér Olin Johnston odmietol udeliť chlapcovi milosť. Rodičia ho mohli vidieť iba raz, a to po súde, keď bol držaný vo väznici v Kolumbii. To bolo posledný krát, čo videli svojho syna živého, nakoľko boli pod hrozbou linčovania. Bol piatok 16. júna roku 1944, pol 8 ráno. George kráča do komory smrti. V rukách zvieral Bibliu. Mal iba 165 cm a 45 kg. Elektrické kreslo bolo prispôsobené na vykonávanie trestu pre dospelých mužov alebo ženy. George bol taký malý a chudý, že mu pútá padali zo zápestí a elektróda museli pomáhať improvizovane. Kat zistil, že George nedosiahne na kontakty kresla a tak použili tú Bibliu, ktorú si priniesol ako podsedák. Stále však nohami nedosiahol na zem. Dôstojník sa Georgea pýtal, či chce pred popravou niečo povedať. On odpovedal, nie, pane. Podľa novinových správ v momente, keď zapli prúd a telo mu prešlo prvých 2400 voltov, kožená helma s maskou, ktorá mu bola príliš veľká, sklzla z tváre. Diváci v miestnosti uvideli tvár vystrašeného, plačúceho dieťaťa. Oči mal doširoka otvorené a zaliaté slzami. O 4 minúty bol mŕtvy. Podľa niektorých svedkov, ktorí mali byť priamo na poprave, boli informácie ako, že George sedel na Biblii, alebo mu počas popravy spadla maska, iba fámy. Prípadne zostal spať. Georgeovi bratia a sestry bojovali 10 ročia za očistenie jeho mena. Spomenieme si ešte jednu dôležitú informáciu, ktorú sa rodina Georgea dozvedela až v roku 1995. Georgeov učiteľ, pán Hamilton, tiež bol Afroameričan, učil Georgea v 7. triede. Ten poskytol rozhovor pre The Sumter Item o Georgeovi. Hamilton rozprával, citujem, pamätám si deň, keď zabil tie deti. Pobil sa s dievčaťom v škole, ktoré bolo jeho susedkou. V tých časoch ste sa nemuseli obávať, že deti budú nosiť do školy zbrane a nože. Ale George nosil malý nôž a toto dieťa ním poškriabal. Vzal som ho von a boli sme sa prejsť a ja som sa s ním rozprával. Vrátili sme sa do školy a on podriadenie prosil dieťa o odpustenie. Po tomto rozhovore sestra Georgea Amy okamžite kontaktovala Hamiltona. Pýtala sa ho, prečo by také niečo hrozné o jej bratovi povedal. Jediné, čo jej povedal, bolo to, že mu niekto zaplatil. Hamilton zomrel krátko po uverejnení rozhovoru. Karma, či? Ako môže učiteľ pristúpiť na niečo takéto a zničiť život proste mladému chlapcovi kvôli zopár?
Peňazí nechápem proste. Až v roku 2004 sa začalo právne úsilie o zbavenie Georgeovej viny. V októbri 2013 právnici rodiny Stiniovcov podali petíciu, v ktorej žiadali súd o zrušenie rozsudku o vine. Len o 3 mesiace neskôr sudkyňa okresu Sumter Carmen Millenová usporiadala dvojdňové dokazovanie, aby zistila, či pán Stini dostal spravodlivý proces. Medzinové dôkazy, ktoré boli poskytnuté pri obnovovaní procesu, boli výpovede súrodencov. Sestra Amy opätovne hovorila, že George bol celý čas s ňou a tak zločin spáchať nemohol. Svojho brata videla naposledy, keď mala 8 rokov, keď ho policajti odvážali z domu. Odtedy už nie. Potom ho videla už len na pohrebe. Okrem toho bolo predložené čestné vyhlásenie reverenda Francisa Batsona, ktorý dievčatá našiel. Vo svojom vyhlásení tvrdil, že v priekope ani okolo nej nebolo veľa krvi, čo by mohlo značiť, že dievčatá tam mohol len niekto priniesť a o život pripraviť na inom mieste. Ak si spomínate vyššie, sme hovorili, že okolo miesta činu bolo veľa krvi, takže tam to bolo také čudné. Wilford Johnny Hunter, ktorý bol s Georgeom v jednej cele, vypovedal, že George mu spomínal, že ho prinútili priznať sa, ale vždy tvrdil, že je nevinný. Až po dlhých 70 rokoch v decembri 2014 prišiel zlom. Sudkyňa Millenová oficiálne zrušila Georgeov rozsudok smrti. Jej slová boli zdrcujúce. George v podstate nemal žiadnu obhajobu. Jeho právnik nepohol ani prstom. Nerobil žiadne vyšetrovanie. Nežiadal viac času a svedkov obžaloby. Sa takmer na nič nepýtal. Priznanie Georgea malo byť vynútené a tým pádom neprípustné. Nepodal dokonca ani odvolanie, aby popravu zastavil. Sudkyňa to pomenovala jasne. Bola to absolútna neúčinnosť a zlyhanie systému, ktoré chlapca pripravilo o právo na spravodlivý proces. Toto rozhodnutie bolo zriedkavým použitím právneho prostriedku nápravy coram nobis. Je to právny príkaz, ktorý umožňuje súdu opraviť pôvodný rozsudok po zistení zásadnej chyby, ktorá sa neobjavila v záznamoch z konania o pôvodnom rozsudku a ktorá by zabránila vyhláseniu rozsudku. Rodina a príbuzní Georgea oslavovali. Pre Catherine Robinsonovú, Georgeovú sestru, bolo rozhodnutie súdu po 70 rokoch splneným snom. Radosť očistenia brata sa však u nej neustále mieša s hlbokým smutkom. Spomína na neho ako na milovaného brata, no zároveň dodáva, že za každým, keď si spomenie na jeho osamelý boj proti nespravodlivosti, prebehne jej mráz po chrbte. George vtedy nemal nikoho, len ticho po pravčej miestnosti. Na druhej strane rodina Betty a Mary vyjadrili sklamanie nad rozhodnutím súdu. Obe rodiny uznávajú, že poprava v 14 rokoch bola kontroverzná, avšak nič nepochybovali o jeho vine. Po Georgeovom očistení sa začalo čoraz častejšie skloňovať meno iného podozrivého. Bol ním George Washington Burke, mladší, syn bohatého miestneho podnikateľa. Rodina Burkovcov mala k Stiniovcom zvláštny vzťah. Georgeova matka pre nich kedysi pracovala, no musela odísť po tom, čo ju starý pán Burke obťažoval. Podozrenie je však viac. Práve starý pán Burke viedol pátraciu skupinu, ktorá dievčatá našla na jeho vlastnom pozemku. A čo je najviac šokujúce? Bol to práve on, kto ako predseda veľkej poroty poslal 14-ročného Georgea pred súd. Podľa miestnych svedectiev bol jeho syn známy problémami so zákonom, ktoré mu vďaka vplyvnému otcovi vždy prešli. Mnohí veria, že celá vina bola na chlapca hodená len preto, aby mocný otec zachránil vlastného syna. Nové svetlo do prípadu vznieslo až vyšetrovanie Sonie Edie Williamsonovej. Podľa jej zistení existuje svedectvo priamo znútra rodiny Burkovcov. Syn podozrivého, Wayne Burke, sa mal kedysi zdôveriť, že jeho otec v osudný deň skutočne dievčatá vyzdvihol svojim nákladným autom. Hoci neskôr tieto slová poprel a dodnes trvá na Georgeovej vine, svedectvo Georgeovej sestry do tejto skláčky zapadá. Spomína si totiž, že krátko potom, čo dievčatá videla naposledy, po ceste skutočne prechádzalo auto s drevom. Navyše sa v meste roky šepkalo o šokujúcom priznaní na smrteľnej posteli od člena vplyvnej rodiny. Oficiálne to nebolo nikdy preukázané, ale tiene pochybnosti nad rodinou Burkovcov zostali navždy. Tento George Burke mal vlastne zomrieť ako 29-ročný, niekedy 2-3 roky vlastne po zabití tých dievčat. Príbeh Georgea Stiniho nezostal len mementom v starých spisoch. Ešte aj dnes, v januári 2022, vyvolal vlnu zmien. Poslanec Caesar McKnight predložil návrh zákona nesúci Georgeovo meno. Fond Georgea Stiniho
by mal zabezpečiť, aby štát Južná Karolína vyplatila odškodné vo výške $10 miliónov rodinám tých, ktorých mená boli očistené až po ich nespravodlivej poprave. Je to pokus aspoň o čiastočné odškodnenie krutosti, ktoré systém na nevinných ľuďoch spáchal. O prípade Georgea bolo napísaných mnoho kníh. Najznámejšia je však kniha Zelená míľa od Stephena Kinga, ktorá bola neskôr sfilmovaná. Hovorí sa, že spravodlivosť je slepá. V prípade Georgea Stinneyho však nebola slepá, ale krutá. Dnes už vieme, že tento nadaný chlapec, ktorý miloval kreslenie, zomrel nespravodlivo. Jeho meno bolo očistené, jeho príbeh sa stal zákonom, no jeho tichý plač v popravčej miestnosti bude v dejinách rezonovať navždy. Nezabúdajme na mená ako George, aby sa história nemusela opakovať. Ja som Petra a toto bol ďalší uzavretý spis z môjho archívu.